Vo svete zootropoly ľudia nikdy nevznikli. Preto je zootropola moderný, civilizovaný svet, ktorý tvoria len zvieratá. To je zviera. Zvieratá v zootropole sú antropomorfné. To je noblesné označenie toho, že si vykračujú po dvoch, do práce nechodia nahé. Ďakujem. Takmer. To by sme mali. A používajú technológie. OK, v zootropole žijú cicavce z celého sveta. Veľké aj malé, rýchle, aj pomalé. Ale pravdou je, že zootropola nie je dokonalá a presne ako náš svet, nie všetci v ňom navzájom dobre vychádzajú. Najmä prirodzení nepriatelia. Lišiak, zajac. Čo spôsobuje pár problémov. Príroda však dáva zvieratám zvláštnu schopnosť prežiť. A kým jedno môže mať úžasné nočné videnie, ďalší môže mať neskutočný sluch a uspávaciu vzduchovku na slony. Tak už to viete, zootropola. Nie je ľahké tomu uzveriť. Už onedlho.